chudnutie funguje len vtedy, keď chudneme s rozumom. To znamená, všetky zložky, ktoré nám pomáhajú na chudnutie, dáme dokopy a spojíme ich do nejakej synergie. Pohyb, strava, hlava. Hlava to začína celé. Strava, pohyb. A pohyb môžete rozdeliť na cvičenie, drepy, kľuky, fitness centrum s činkami, s vlastným telom. Tomu hovoríme silový tréning napríklad. A potom napríklad na kardio. Behám, plávam, bicyklujem, chodím, turistikujem. Každé z nich má svoj význam. Opäť, keď jedno z nich vynecháme, vždy to bude mať nejaký efekt. Čo je úžasné na týchto jednotlivých zložkách strava, hlava, pohyb, ktorý sa dá rozdeliť ešte na kardio, teda nejaké vytrvalostné aktivity a silový tréning, je to, že 1 plus 1 plus 1 plus 1 sa nerovná 4, keď sa robia naraz, ale 10.